Aké to je jednoduché, Ante Brinkár si počkal a heslo zavesil. Zvolen vyhráva 2-0 a má nakročené k vybojovaniu si 7. zápasu, ale stále nie je koniec. Stále je tu 9 minút a 9 sekúnd pre Spišiakov na to, aby sa pozviechali, najmä smerom do prvý. Určite nie je koniec, ale naozaj ale treba povedať, že to bol veľmi kľúčový a dôležitý gól, pretože získať vedenie niečo cez 9 minút do konca stretnutia, vedenie 2-0 a pri tom, čo Zvolen hrá, naozaj hrajú bezchybný hokej. Sme videli možno takú chybu, kedy hráči Novej Vsi stratili puk, vzniklo také mini prečíslenie, ale potom napokon to bola situácia 2-2. Ale tu sme videli naozaj úžasnú prácu Unterbrinkera, ktorý si takou spätnou kľúčkou na forehand zobral na seba jednoho hráča prihrávkou cez os. Naozaj našiel pekne postaveného Mareka Hecla, ktorý strieľal v prvej v opačnej žrtke. Naozaj nádherný moment, pekný gól. A poviem tak, že zaslúžené vedenie 2-0 pre Zvolen. Tak Zvolenčania opäť vyhrávajú na Spiši. Vidíme skvelú bilanciu Mareka Hecla v play-off. 5 gólov a 4 asistencie.